Jedna z hlavných psychologických vlastností falošného ega je, že samo seba takmer vždy vykresľuje vo vzťahu k svetu a ľuďom v pomerne dobrom a idealistickom svetle. Svoje materialistické motívy máme tendenciu zaobaľovať do pozlátok a ideálov, o ktorých sme presvedčení, že nimi disponujeme, a preto zažívame určitý typ šťastia z tejto na seba uvalenej ilúzie, ktorú do seba podvedome vkladáme čakajúc, že tento typ ilúzie budú zdieľať aj ľudia okolo nás. Tento fenomén je tak mocný, že aj napriek nášmu uvedomeniu tohto impulzu ho takmer nikto nedokáže vo väčšej miere opustiť, pretože intoxikácia vlastným falošným egom a sebaobrazom je tá najsilnejšia droga tohto sveta. Tak silná a mocná droga. Na to, aby ľudia mohli žiť pomerne šťastne v tejto materiálnej existencii temnoty, potrebujú určitú dávku ilúzie, ktorá vykresľuje ich rolu v tomto svete ako ideál hodnôt a motívov, ktoré málo kedy korešpondujú so skutočnosťou, ktorá je založená na silných pripútanostiach k hmotnej energii. Táto pripútanosť svedčí o otroctve a slabosti vôle, ktorá je zakorenená v samotnej podstate toho, že nemáme takmer žiadnu rídzu oddanosť voči Bohu. Blázni bývajú šťastní, pretože sa omámili klamstvom. Ideou, v ktorej nepotrebujú žiadnu pomoc ani vedenie. Ideou, v ktorej neexistuje blížiaca sa staroba a smrť. S väčším uvedomením prichádza trpké poznanie nášho otroctva voči hmote a faktu, že na ceste odpútanosti od hmoty a pripútanosti k absolútnej osobe budeme potrebovať určitú pomoc od osôb, ktoré túto cestu poznajú hlbšie. Je tu totiž toľko nástrah a problémov. Toľko ťažkostí, ktoré nemusíme včas rozoznať a do ktorých môžeme tak ľahko spadnúť. A nie je takmer nikto, kto by nám v tom pomohol, pretože úsilie v tomto smere je tak nedocenené a venuje sa mu tak málo ľudí. Stávame sa obeťami vlastných svetských predstav o živote a snov, ktoré opakujeme sebe a ostatným s úbohou predstavou, že tým dokážeme prepísať nechcenú realitu a skutočnosť vlastných materiálnych pripútaností a zlyhaní, ktoré práve vypovedajú o tom, že sa ceste sebarealizácie viac menej vyhýbame a existuje len v našom falošnom sebaobraze pozostavenom z myšlienkových pochodov otrhnutých od reality nezaujatého pozorovania. Skutočné túžby robiť určité kroky a zmeny vo vnútornom vedomí sú skôr vzácnosťou ako praktickou realitou denného života. Najmä v dnešnom svete 21. storočia sa tieto vykonštruované reality kolektívneho a individuálneho sebaobrazu navrstvili do extrémnych podôb, ktoré sú zdieľané davom a spolu vytvorili koncepty, ktoré sú v inštitúciách pretavené do zdieľaných ilúzií, ktoré sa skrývajú za slovami ako politická korektnosť, slušnosť či tolerancia, ktoré dnes nosia oblek morálneho gíču, ktorý je každým rokom viac priehľadný a nechutný úmerne počtom ľudí, ktorí sú schopní aspoň čiastočne vidieť a odhaliť to, že najväčší zločin, ktorý spáchali, je vo vlastnom prekrútenom sebaobraze falošného ega. Náš svet sa tak mocne vzdialil metafyzickej pravde a objektívnemu hodnoteniu, že nevypovedaná realita nevedomia na neho tlačí rovnako prudkou silou skrze individuality, ktoré sú za túto sebareflexiu odmenené vyhnanstvom a kritikou spiaceho davu primitívnych sebaobrazov o vlastnej výnimočnosti, ktorá sa vzdialila komerčnej skutočnosti reality. Tá sa totiž považuje za nechcený odpad a hnus. Náš svet zabudol, že práve prostá skutočnosť, pred ktorou utekáme a ktorá nás spočiatku bolí, je to, čo nás paradoxne zároveň lieči a pred čím nemáme nikdy zatvárať svoje oči napriek tomu, že nepredstavuje nami tak obdivované ideály. Nami vydobité materiálne hodnoty sú zvnútra ničené morálnym úpadkom a neschopnosťou otvorene riešiť témy sebarealizácie a problémy súčasnej doby a jej nihilizmu, ktorý sa rozprestiera v ľudskom podvedomí. V nás samotných. Jadrom tohto problému je to, že sme sa kolektívne odcudzili Bohu a prestali ho vnímať. Nie len ako individuality, ale aj ako celok, spoločnosť či civilizácia.